Tento program vám prináša Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Kde sú ich? Daj sa na kraj, ide to házať au. Ide házať au, daj sa na kraj. A ty si kto, ty Môže takto toto robiť? Veď mi otrhne ramena, Palo. Prvý raz v histórii inej ligy sme ešte v sobotu ráno nevedeli, kde pôjdeme nakrúcať zápas. Nevedeli sme dokonca, či vôbec niekde pôjdeme. Kvôli dažďu bola najmä na západe ťažká situácia. Tak toto vyzeralo na mnohých ihriskách a zápas, ktorý naši fanúšikovia pôvodne vybrali, v okrese Senica zrušili už 2 dni pred ním. Smutný pohľad na ihriska na západe. Prajeme, aby sa tímom podarilo dať svoje trávniky čo najskôr dokopy. V sobotu krátko pred poludním sme sa rozhodli, že pôjdeme do nitrianskych Sučian v Prievidskom okrese. Tam si povedali, že futbal hrať budú. Zápas pod Hradím sa hral ako jediný z celej súťaže. A zvedavých naň boli stovky divákov, ktorých dážď neodradil. No aj tuto pán si prosím pekne povedal, že zlé je počasie, ale aj tak idem na futbal, tak donesol si aj strechu nad hlavou vlastnú. To takto. Po tým spávame doma, no. Som zvyknutý. A my sme zistili, že dôvodov, prečo sa tento zápas hraje viacero, jeden z nich bol absolútne prozaický a vôbec neprekvapil. Ja som sa celkom tešil, a že si to odohráme a nemusíme to hrať na konci súťaže, kedy už máme zajednanú chatu. To bol hlavný dôvod, my chceme hrať proste. A čo nesmelo chýbať v povinnej výbave na tento mokrý zápas? Teplejšia vetrovka, dobré obutie, teplejšie nohavice a dobrý cukrík. Dobrý cukrík, a ten je na čo dôležitý? No, aby ste sa neznervozňovali a mrzli pomaličky. A na hornej Nitre nemohli chýbať ani srandisti. Otoč sa mi, lebo máš krásne tričko. Nemíňaj peniaze na škaredé baby. Tak čo to mi vysvetli? No, môžem ti niečo zobrať, ak chceš. Ďakujem. Na futbal do Lehoty prišli diváci z celého okresu. Nečudujeme sa, keď nikto iný nehral. Ja viem. A ja si vás práve, že pamätám z Dolných Vesteníc. Je to správne? Je to správne. Dobre si pamätáte. A čo tu robíte dnes na tomto inom futbale? Tak futbal je u nás odložený, tak sme prišli podporiť túto Sedovcov. A komu držíte dnes palce? Lepšiemu. Lepšie vyhra. Mm-hmm. Poďme si teda preveriť, či dažďom zmáčané, ale dobre pripravené ihrisko nápor tohto zápasu vydrží. Hneď na úvod sa mohli zapísať exkluzívnym gólom domáci. Myšlienka parádna, chýbal polmetrík. Chalani v kriklavých dresoch zrejme poznajú hostujúceho brankára a na hruškách ho chceli nachytať opäť lobom. V tomto prípade chýbalo veľmi málo, ale cinklo len brvno. Domáci na supera vyleteli a ďaleko od gólu neboli ani v tomto prípade, ale stále niečo chýbalo. Z diaľky to chceli vyskúšať aj hostia, napriek tomu, že to vyzeralo ako nepodarený pokus, mohol skončiť prekvapivo v sieti. Sklepnutie hruďou brankára vystrašilo. Ak by ste čakali, že po tých dažďoch a zrušených ostatných zápasoch súťaži to bude trápenica na vode, mýlili by ste sa. Ihrisko bolo naozaj dobre pripravené. Aj takéto luxusné akcie chalani ukázali, stále však bez gólu. Aj keď išlo o prvé miesto, hralo sa slušne, krv v žilách však tuhla pri tomto nezavinenom, ale tvrdom strete. Fanúšikom chýba gól, ale s hrou domácich boli spokojní. Ale futbal je dobrý. V prvom polčase boli lepší domáci, viac šanci, len aby to pokračovalo ďalej. A dám aj vyhrajú. Cez prestávku sme dostali od domácich fanúšikov aj sprda. Cítili krivdu, lebo už sme ich raz v inej lige mali, keď hrali v Dolných Vesteniciach. A vraj sme rozhovor s nimi nedali do zostrihu. No tak to teraz napravíme. Sme tam boli, Sučani tam hrali a
nedali ste nás do televízie. No teda, no. Vidíte, to tak to musíme napraviť. No tak povedzte mi, dobrý je zatiaľ futbal? Výborný. Ako vždy, tak aj teraz sme si zahrali obľúbenú súťaž, polčasovú trefu od Typosu. To, že sa futbalisti na ihrisku nešmíkali, neznamená, že sa nemôžu súťažiaci. Chrbtica trošku popukaná, ale všetko dobre dopadlo. Víťaza sme našli na 6. pokus a 100-eurová poukážka tak má svojho ďalšieho majiteľa. Gól sme teda videli zatiaľ len v polčasovej súťaži, to sa však po zmene strán rýchlo zmení. Úplne presne sa to zmení v 62. minúte a domáci fanúšikovia nebudú radi. Dal ho totiž hostujúci Roman Litviak. Gólom sa spustila lavina ďalších a už o 5 minút bolo totiž 0-2. Silná 7-minútovka dopriala gól aj domácim futbalistom. Tretí kúsok padol v krátkom slede aj do hostujúcej brány. Dal ho Vlado Drozd. To opäť vlialo novú nádej do žil fanušíkom. Zápas si poriadne užívali. Napadaj ho! Pokazí! Nie, bez faulu. Ten ťa vyškolil! Domáci veľmi chceli vyrovnať, v tomto prípade aj malý chýbal kúsok šťastia. Tesný záver hráči emočne zvládli, to sa ale nedá povedať o lavičkách, tam sa iskrilo. Ide hádzať ďal, daj sa na kraj. Nakoniec to ale chlapi zvládli len siláckými rečami a do tuhého nešlo. A na ihrisku pískame tiež koniec. Nitrianske Súčany tak podľahli v tesnom a dobrom zápase pod Hradiu 1-2. Tak kvalitný super bol, veľmi kvalitný, asi najkvalitnejší v tejto súťaži, takže není to hamba, ale na remizu sme mali isto. Sa snažili a myslím si, že aj mohli teda minimálne remizovať. Ale nevyšlo to a na budúce, keď prídete, určite vyhrajú. Áno, ako výkon sa nemáme za čo hanbiť a myslím, že na chalanom všetky hrdí, takže popodali sme si ruky, hlava hore a ideme ďalej. Tak. A oslavovať sa bude? Tak ostaneš. Gazdovia a ich gazdovstvá prežívali krušné a veľmi daždivé časy a tak hrozilo, že Pali bude bez práce, no nakoniec sa na jeden dvor predsa len dostal. A začíname psíkmi. Každý gazda musí mať správneho strážcu dvora a tým najlepším strážcom je Hafánek. Džinu, keď pohľadkám, bude roztopená. Je moja. Si moja. Ty si Džinuš, nazdar. Bože, rozsvietil som sa. Som sa skoro rozplakal. Taký krásny si. Jeden známy, neznámy veterinár raz povedal, keby boli ľudia ako psi, žilo by sa nám lepšie. Áno, lebo mi je svie. Ale sme svine. Gazda Pali si so svojím vedúcim v tejto epizóde kvalitne zafilozofovali. Na rozmočenom dvore im iné asi ani nezostávalo. Že svine vedia byť tiež strašne zlatúčke. Sú. Myslím teraz na prast. Áno, hlavne keď vysa na trojnožke a už ho ideš krajať, aby si z nej urobil nejaké dobré výrobky. Ty už zase. Ale hodori ti. Tak a doprči, svinia je preto, aby sa jedla. Nie preto, aby sa tešila. Ale keby si svine spoznal osobne, že by si sa nikdy nevytvoril vzťah. Vieš, koľko svin poznám ja osobne? Počúvaj. Máš ho svoje oko o kompromisu. Kompromisu, áno. Hej, ale pri zvieraťach kompromis neexistuje. Buď ja ten pes má rád, alebo si hajzel. Pali popri hlbokých debatách zaňuchal aj nejaké to hospodárske zviera. Neváhal a okamžite sa snažil byť osožný, no namiesto toho spôsobil menší rozruch. Tak, trošku sme si prebrali psíkov a ich úlohu v životoch nás ľudí. A teraz sa pomaly presunieme k iným zvieratkám. Opäť neprezradím, ale nechám to na vašom dôvtipnom úsudku, o koho tak môže ísť. Idete. Idete.
Akože nechcel som dámy vyplašiť. Ježiš. Ja vám teraz predstavím jedno z najdôležitejších zvierat, úžitkových zvierat, v podstate v histórii ľudskej civilizácie. Dámy a páni, sliepky. Sliepky a kohút. Pozrite na tú hrivu. Ten kohút má hrivu ako Hamšík za najlepších svojich futbalových čias. Toť inspirace. To len potvrdzuje to, aké boli sliepky a kohúty veľmi dôležité vo vývoji ľudstva. Okrem toho, že sliepky vyplašila kohúta, evidentne znervozňoval, urobil gazda nakoniec aj niečo užitočné. Papajte! Navarili sme! S hydinou si Pali užil svoje, no málilo sa mu, tak stihol ešte urobiť aj dieru do záhradkárskeho sveta. Tak, my to tu natáčame už niekoľko mesiacov a tak ste ale nemohli vidieť pre dôvod zrýchlenia tejto relácie, ako nám vyrastla táto krásna jabloň. Práve tu s Vládkom obdivujeme, čo to obdivujeme? Jesenné jablčka? Jesenné jablčka, ale sú kvalitnou odrodou. A môžeme aj vypáliť? Môže sa aj vypáliť, pretože pri opade jablka sa zberajú a využívajú sa do kvasu. Kvas. Takže tak. Kvás je kľúčové slovo pre tento záver. Pravím, my s Vládkom sme to pestovali od maličkého semiačka cez konárik až po takéto stromy a veľmi sa tešíme z našej úrody, takže jedzte zdravo. No. Na parádu. Chrumal, pokiaľ je jablko chrumkavé, tak je aj zdravé. To muselo byť počuť do susednej dediny, ako som chrumal. Tak to počulo až cez Rokoš. Tak, ja som už vstúpil na územie Veľkého Krtíša. A vy si určite teraz hovoríte, že asi tam niekto chýba. Áno, chýba. Najväčšia hviezda tej ligy. Vypustite hviezdu. Nie sme si istí, Pali, či toto naši diváci čakali, ale veríme, že to vysvetlíš. Áno, je to kameraman. Bez neho by ste boli hluchí a slepí. Treba dať chlapcovi za pravdu, bez kameramanov by sme z tohto dedinského futbalíku nemali zhola nič. Tentokrát sme ale zavítali do mesta a bohužiaľ bez našej Kiki. Pali ale nerád robí sám a tak rýchlo zháňal kolegu do tandemu. No, tak keďže som v miernom oslabení, budem potrebovať nejakú tú celebritku na natáčanie. Dúfam, že tu niekoho nájdem. Á, tam je niekto. Dobrý deň. Ty celebrita. A pozrime, že táto tvár vyzerá aj znie povedome. Takže v Krtiši sa predsa len jedna hviezda objavila. Laci, mám takú požiadavku. Spravil by si mi dneska blondínu? Som trošku tak vo slabovke, som bez kolegyň. Ešte chvíľu, keď počkáš, tak budem mať ešte bledšie vlasy ako blondína. Dobre. Počas tohto víkendu robilo počasie veľmi veľké a veľmi hlboké vrásky mnohým ľuďom po celom Slovensku. Svoje si odnieslo aj ihrisko v Krtíši. Môže sa stať nehoda, môže vás to stať gól a môžete sa hnevať akurát tak na mláku a nie na svojich hráčov, viete? Áno, však rešpektujeme počasie, to je samozrejme. Prišli sme sa zabávať futbalom. To je ten správny prístup, do každého počasia treba sa proste zabaviť. Aj naši moderátori to cítili rovnako. Laci, napadla mi skvostná idea, ako som videl tak tento trávniček lomeno bazéniček, tak vedel by si zaspomínať na svoje brankárske časy a vrhnúť sa mi, tam bol by to super záber. Počkaj, keby sme boli na východe, tak by som ti povedal, telo peňaží nemáš. Vidina kvalitnej futbalovej zábavy láka aj davy fanušíkov, čo je vždy výborná správa a tak nemôžu chýbať v žiadnej našej epizóde. Ako to v Krtiši chodí s futbalom? Potrebujem do relácie. Nemáte čas? Natáčame takú zábavnú reláciu o futbale, potrebujem aj nejaké divácke spektrum. Hej, tak natáčame. Dobre, no tak ďakujem za rozhovor. Pali mu sa ale akosi nedarilo získať fanušíkov, ale snáď bude za snahu odmenený. Rozhovorík. Aj ja ďakujem teda, vidím. Tak si tu všetci ďakujeme, všetci sa ponáhľame a ja nemám rozhovor. U Laciho bola situácia malinko odlišná. Ja ti ťa rád vidím. Štefko, zároveň. Jeho mladší kolega mohol blednúť závisťou, ale nakoniec sa niekomu doklopal. Vrúcne prianie.
Nazdar, chlapci, ako nálada predzápasová. Výborná. Všetci vysmiatí, minerálka. Fanúšikovia, ktorí napriek neprajnému počasiu merali cestu na štadión, urobili dobre, do Krtiša pricestoval nováčik súťaže Zlátok. Sme vyhrali prezidentský pohár, ako nováčik sme vyhrali. Prezidentský? Áno. Ktorého prezidenta? Finále. Prezidenta slovenského futbalového zväzu. Je aj toho prezidenta. Toho prezidenta. Áno, taký prezidentský. My máme tých prezidentov. Veľa, že? No a domáci futbalisti zas bavia tribúny svojou tradičnou kvalitou. Dobrí hráči sú tu. Dobrí. Rýchli, drsní, technickí. Aj technicky. Nie vždy, ale... Občas. Občas. Rýchli, a ja si myslím, že som rýchly. Aj technicky. Z obývačky do kuchyne ideš rýchlo, aj? Napríklad. Alebo do chladničky. Tam to si šprinter. Áno. Veríme, že ste všetci došprintovali od chladničky k obrazovkám a vychutnáte si s nami prvý polčas. Látky sa hneď po úvodnom hvízde snažili o zápis do knihy rekordov za najrýchlejšie strelený gól, no budú si musieť počkať na budúce. Táto snaha im vydržala aj počas nasledujúcich minút. Strela z diaľky nabrala na mokrej tráve rýchlosť a domáceho brankára kvalitne natiahla. Ten bol vo vare od úvodných minút, pretože hostia z Látok mu tam súkali jednu strelu za druhou a tak ho parádne rozchytali. Hostia to skúšali nielen silou, ale aj bystrým umom. Gól by to bol určite krásny, ale nejaký ten metrik chýbal. Hostia do tejto chvíle ovládali hru, ale chýbalo im to najpodstatnejšie. Veľký Krtiš jasne ukázal, čo je vo futbale najdôležitejšie a ujal sa vedenia 1-0. Gól domácim naštartoval motory a všetci sme mohli vidieť, že futbal hrať vedia a vedia ho hrať dobre. Po učebnicovej akcii sa mohli radovať aj z druhého gólu, no tú radosť museli na chvíľu odložiť. Nie však nadlho, pretože prišla znova učebnicová nahrávka, učebnicový prvý dotyk a aj zakončenie. Dámy a páni, tento futbal bola jedna krásna futbalová učebnica. Menej krásne a viac bolestivé boli osobné súboje, hráči si v skutku nedarovali nič, teda vlastne darovali šľapáky, klzačky a riadne boľačky. Na ihrisku si ale rozhodca urobil poriadky a mimo neho to zvládla mestská polícia. Po prilámaní kosti sa stále hral veľmi kvalitný futbal, Látky nezložili zbrane a išli za gólom, no domáci brankár im to výrazne komplikoval. Už ho Látci chcel pochváliť, no potom sa stalo toto. Strela popri múre znamená kontaktný gól a z pochvaly bola razom kritika. Domáci brankár môže na úlohe popracovať cez prestávku, pretože nám končí prvý polčas. Láci by im tú úlohu ako správny učiteľ aj rád skontroloval, no pán učiteľ sa akosi nedostal do triedy. Neželajú si páni futbalisti, aby sme boli v kabíne. A viete prečo? Vraj sa hanbia. Chápete to? Lebo ja nie. Ako sa môže futbalista hanbiť? Ako moja hlava to neberie. Do šatne teda nepôjdeme, ale pôjdeme za touto niekdajšou trénerskou dvojicou. Láci našiel v Krtiši kamaráta, ktorý mu robil asistenta. A takto nejako to pod ich taktovkou vyzeralo. Prídem neskoro na tréning. O 10 minút neskôr som prišiel na zraz na tréning. Reakcia? Tak to sme ho nepustili do kabiny. No, samozrejme, samozrejme. Ani už dnes nezatrénujem ten deň. Jasné. Mohol si ísť, kde si chcel. Mal som v piatok narodeniny. Ale ešte v pondelok bolo zo mňa na tréningu cítiť. Reakcia. No, čo by si mu povedal, no? Že choď sa vyspať. Jednoznačne, choď sa vyspať a potom sa môžeme porozprávať. Poďme ale do súčasnosti, konkrétne do druhého polčasu, ktorý sa nám uviedol tým najlepším možným spôsobom. Výstavná hlavička priniesla domácim dvojgólové vedenie a už je 3-1. Videl si to? Videl som to, však tu som, pozerám sa. Wow. Dalo sa chytiť. Nejeden tým by sa už položil, ale Látky nie. Okamžite po inkasovanom gole zavelili do útoku. Domáci už boli pokojní, vedenie o 2 góly plus kvalitný brankár. To boli dôvody na predčasnú spokojnosť. Čo by sa už len mohlo pokaziť? No. Tuto futbal má zjavne kvalitu. Áno. Čím si to vysvetľujete? Chlapci trénujú, makajú, sú dobre platení? Čo je to? Nie. Platení určite nie sú, ale to je v nich. Lebo futbal
ťa nikto nenaučí, to musíš mať vrodené. Nikto nenaučí? A dostali ste gól. No to je smola. Tak radšej to ukončíme, lebo aby sme dostali ďalšie. Ukážme si teda, čo sa v úvodzovkách pokazilo. Výborný center, výborná hlavička a gól na 3-2. Taký jednoduchý vie byť futbal. Počas druhého polčasu sa vám neoplatilo ísť ani na toaletu, pretože ste riskovali, že zmeškáte niečo dôležité, napríklad ďalší gól. Brankára zaskočil koníček a to všetko pred očami futbalovej kritiky. Asi, ale to bol nepríjemný koníček. Nemôžeš ísť takto na koníčka, ale musíš ísť takto telo, vidieť. Nemôžeš ísť takto, musíš ísť takto. Presne, tak. Toľkých gólov musel byť zmetený už aj časomerač, preto si na chvíľu od nich odýchneme. Au, tak to sa radšej vráťme k tým krajším momentom. Našťastie popri kosení protihráčov ukazovali hráči aj kus futbalového umenia, centre, ktoré padali rovno na čelo a zakončenia, čo rozvlnili siete. To je to pravé orechové. Gól striedal gól a akcia akciu, no skrátka vo veľkom Krtiši sa hral parádny inoligový futbal. Látky svojho súpera naháňali počas celého zápasu a chýbal im jediný gól, aby ho nakoniec dohnali. To sa však nepodarilo a veľký Krtiš si po 7-gólovej prestrelke uchmatol všetky 3 body. Láci, polka tribúny, látky, ale... Látky prehrali, pokiaľ ja dobre viem. Prehrali, ale fanúšikovský tábor majú dobrý, takže na tribúnach to vyhrali určite. Látky sa teda môžu tešiť aspoň z víťazstva na tribúne. Tá prehra ich očividne veľmi nemrzela. Pajdminže, ďaký si veselý na to, že ste prehrali. Tak ale látky boli lepšie zase. Boli? Rozhodca troška pomohol. Jaj, toto mám rád. Rozhodca za to môže. Určite, určite. Ešte, že máme rozhodcov, veď na koho by sme potom tie prehry hádzali. Každopádne futbal v Krtíši bol skvelý. Za všetko hovorí fakt, že sa páčil aj nežnejšiemu pohlaviu. Ako vyzeral dneska futbal v ženských očiach? Dobro, zle? Ani jedno, daj jedno aspoň. Dobre. No, výborne. Ktorá z nich je tvoja? Obi dve. Kika, čau. Ahoj, Pali. Aj ty sa cítiš tak šťastne ako ja, že môžeme opäť privítať jednu výnimočnú slovenskú športovkyňu? Ja, že si akože s týmto prišiel za mnou. Áno, ale to mi už nikto nezbaští. Nie, že by sme ti, Kika, neverili, ale medailu v športe asi pre Slovensko už nezískaš. Za to náš dnešný host ich bude, dúfajme, prinášať plné kufre. Ja medzi nami vidám Emu Kapustovú. Dobre to hovorím? Dobre to hovorím. Áno. A je to naša slovenská veľmi veľká nádej biatlonu. Dobre to hovorím? Veľmi dobre to hovorí. Slovenský biatlon má za sebou vydarenú éru, ale nič netrvá večne a preto potrebujeme takých športovcov, ako je Ema. Mám nejaký ten cieľ, ktorý chcem dosiahnuť. Takže... Aký je ten cieľ, ktorý chceš dosiahnuť? Môžem ja si tipnúť? Olympiáda. Najvyššie. Olympiáda je viac ako majstrovstvo sveta? Určite. Podľa mňa pre každého športovca. Majstrovstvo sveta to sú takí gulášové zápasy proste. To je nič. To je len príprava na olympiádu. A tak nie, veď. Tak samozrejme, že... A majstrovstvo Európy, tak to už je úplne nič. Nie. Každý vrchol je vzácny, je cenný, ale tá olympiáda je proste niečo, nejaký ten highlight pre športovca, takže... Na ceste za olympiádou sme sa rozhodli Eme pomôcť, a to nasledovným spôsobom. Aby sa Ema dostala na olympiádu, potrebuje kvalitného sparinga. Ja som teda volil teba z tých neurekom možností, ktoré som mal. Takže prosím ťa, ak sa tam dostane, je to tvoja zásluha. Nie, je to Emina zásluha. Ak sa tam nedostane, je to tvoja chyba. To znie ako veľká výzva, ale som veľmi rada, lebo si siahol po tom najsprávnejšom človeku. Áno. Ona totiž to kedysi hrávala tenis. To ja. No tak, ja som našiel nové siamské dvojčatá oddelené tu. Reprezentantka inej ligy a reprezentantka Slovenska sa idú spolu pripravovať na olympiádu. Čo viac by ste si mohli želať? Poposilujeme ruky, využijeme tento trenažer, v rámci ktorého si spravíme takú menšiu výzvu, ktorá bude na 30 sekúnd, ktorá z nás prejde na tomto trenažeri viacej metrov. To sme teda zvedaví, ktorá reprezentantka zvíťazí na týchto bežkách. Dlhoročná tenistka či dlhoročná biatlonistka. Nechajme sa prekvapiť. Tak máme tu prvú disciplínu a ja to skúsim vysvetliť tak pre všetky vekové a iné vrstvy. Tu počítač, tu metre, tam Ema reprezentantka, tu ona dá metre, tie my Kika prekonať. Kapíš?
kokos. Ty, kokos, tá, tak toto nemám šancu. Dodge Challenger, ročník 78. Môže takto toto robiť? Veď mi otrhne ramena, Palo. Toto ste tiež robili na tenise? Nie. Tak potom nemá šancu. Ema, kľudne spomaľ. 3, 2, 1, poď, stop. Dobre. No, tam bolo 215. 215. No. 215 metrov za 30 sekúnd. Málo, veľa, to nevieme. Ale keď sa do toho oprie Kika, hneď to zistíme. Dobre, no ale ako nedáš, tak to... Ešte 10 sekúnd. To nedá, to nemá šancu. Ježiš, ani nechodí už. Poď ešte, poď. Je ona má 36 sekúnd? OK, máš. Koľko má na sekúnd? Má 221 metrov. Takmer by sme to považovali za obrovský úspech, ale Kika mala 5 sekúnd k dobru. A teda technicky vzaté, iná liga opäť prehrala. Nečakané. Kika. Všetko tvoje úsilie zišlo na zmar. Vôbec si to nedala? Musí stačiť. Aby sa nepovedalo, že sme neskúsili možné aj nemožné, dali sme tomu ešte jednu šancu. Tak, nemôžem skrývať sklamanie. Kika ako bývalá nádejná tenistka sa ukázala ako beznádejná biatlonistka. Takže mojou úlohou je zachovať čest inej ligy a nominovať toho najlepšieho z najlepších. Ideš. To je pokonalá technika. Stačí, lebo môžem mať tlak na prsia. Ty si iný motivík. Pali nominoval nášho kameramana a tak ani toto nemalo veľkú nádej na úspech. Zistil aspoň to, koľko by mu trvalo dostať sa do ideálnej formy. Za 2-3 roky možno by som ťa... 2-3 roky? Zbláznil si sa? Jasné, to nedá sa zadarmo. Choď domov. Prehrali sme, ale o to tu vlastne vôbec nešlo. Išlo nám o to nájsť pre Emu Kapustovú vhodného sparinga. Tak čo, podarilo sa? Asi, niekedy áno. Niekedy áno, raz za mesiac, do wellnessu, na výrivku a do sauničky. A kávičku. No a kávičku, výborný sparing partner to. Akože, tam by som chcel vedieť, či by si ty porazila Kiku teda. Akože v týchto veciach regenerácia, wellness a káva ti viem hocikedy pomôcť. Konkurovať hlavne.